Čaute lidi, vítame sa vás u našom novom let's playi na hru Minecraft. U druhom let's playi. Minulý bol trochu trápny. Hej. No a tento let's play už bude Adam lepší. Je tu teraz so mnou Melonek. Čaute. A ako môžete vidieť, mám už aj texture pack. Konečne, bolo na čase. No. Čo ideme robiť, Melonek? Ja by som sa strašne rád... To ma to zabíja. A kostlivec. Ideme ho zabiť? Poď. Ale ja už mám málo života. Myslíš, že ja nie? Ok, ja som ho zabil. Čo máš? Luk? Nie, ty máš luk. Ak sa pýtate, odkiaľ mám zlatý meč, tak ho mám z Nedru, ktorý som našiel na spawne. Lebo ja mám len kosti. Ja mám tiež ako... A 3 šípy mám ešte. Daj mi šíp. Prečo? Tak, urobím si luk. Však máš luk. Čo? Však máš luk. Nie, nemám. Tu máš jeden šíp. Počkaj, idem na tú horu. Sú tam creeperovia, tak pozor. Výbušný creeper. Výbušné TNTčka sú tam. A creeper. Au! Schytal to Jakub. Aj ty, to radšej ticho. Ale mne to nič neobralo. Hej, ale ty nemusíš mať šíp. Tak ho nemusím mať. Kostlivci na svete existujú. Láva! Láva. Nemali by sa mi dať kde diamanty? Padni tam. Čo ti šíbe? Ty máš gól, nesúď, mám jedno srdiečko. Ja som ti to len vrátil. Dobre, ale mám jedno srdiečko. No, a ja som ti zakázal do mňa zabrdať? Ju? Ne. Ju? Ne. Dám na teba TP. Už sa povedať nedostanem. Ja mám jedno srdiečko a keď spádnem, som mŕtvý. Tak vieš čo, postávam ti, dobre? Dobre. A spadni priamo na to. Tak ty si dobrý, ale postav to bližšie. Tak počkaj. Dobre, to je ešte bližšie. No počkaj, teraz to postav hore. No. Šup. Počkať, musím ísť vyššie. Tak to stačí, myslím. No dobre, poď. No. A ideme úplne až na ten samý vrch, lebo... Nie, tam, vidíš? Tam je uhlík. Nevie creeper. Poď, Kubo, za mnou. Alebo, Melonek má taký nápad. Čo to je taká... Neviem. Melonek, taký nápad, ty ma zabiješ, ale... A nezoberieš mi ani jednu vec. Prečo? Nezober mi vec a zabij ma. Prečo? Ja potrebujem zobrať, lebo mám jedno srdiečko a na chvíľu zobriem od hladu. Takže tak ja tu tak skočím a dám... Tak sem poď. Tak ja skočím, keď ja dám TP a neberte veci. Ty koľko máš? Ty máš žiadnu. Tak mám TTP? Hej, prídi tu. No, Tam to mám. No, dobre. Koľko vecí máš? A ty máš koľko? 3, lebo som si ani nič neuložil. Ja som mal na začiatku iba zlatý meč, ktorý bol krotničený, nugget, pracovný stôl. Tu si mal aj ty, myslím, krafťák. Pekný dom. Ja som spadol dole. Ako jasné. Reska. Na české však. No. Bedúša. Ty to robil miliókrát. Čo? Reska na česky sa nedá dať. 2 glock. Tak lokno. A to reska není. Dobre, ale ja to tak hovorím. Dobre, tak budem ťa ignorovať. Ignoruj sám seba. A čo? A to ma to sere, že super server, Sky majiteľ a dis, fotka tak, dobre. Ja tak sa ho nepridám. A
chce na toto video pozrieť za dis, tak sorry, ja si aj pridám. Nech dá like. Aj daj like. Na to, že natáčame na tvojom serveri, môže byť happy. Ale odoberateľa môžeš mi dať. My tiež nebudem hľadiť. Tu ale môj zlatý meč je už takmer mŕtvý. No, už není zlatý, ako bejval. Už je drevený, už je pieskový. No dobre, zabijem kačku a už nemám zlatý meč. Aj, už nemám zlatý meč. Benolo, ty kde si? Držal ku mne akýsi extra VIP. To je hacker. Prečo? Cheater. Prečo? Lebo on má toto, jak sa na to volá. Krea? Hej, on má kreatív. Do A? A mne sa to nevidí. A má extra VIP a lebo tu áno nefunguje. Všichni bloky byli smazané na zemi. Kubo, spať. Jo? Vidím Dobre, hľadá Kubo, mňa je to jedno. Dobre, tak Kubo, No. poď sa pozrieť na ten. Našiel som sem aj Počkaj, preváďam Baňu. krávu. Našiel som baňu. Ja si mu... Tam je vajíčko. Mám jedno vajíčko. Máš v prdeli vajíčko. Už. Ona kreatíva, mne sa to nelíbí. Choď preč. Kuba? Poď za mnou, našiel som krásny dom. Ok, tam to je úplne. To je Martin, Doriti, ja som dala Martina TP. A to kto je? Ja neviem. Počkaj, on tam musí výjsť. Si mu to nemusel písať. Prečo? Čo? Ja som mu nerozumel. Ani ja. Nevadí, ja to dám na YouTube. Zase magický klíč. No už. Aspoň, že strecha je bez raz. Dobre, všetci nevšímajte, to som blbčí. Bagor! Nerúb mi môj strom. Aj mi moje drevo! Môj stromček! Bože. Už daj to platy. Checking sisters, checking brothers. A neviem čo si. Už mám toto video urobiť na 2 diely. Pravda za mňa. Že čo dáme Minecraft, nevydal, čo dáme. Bože, dobre. Aha, to pekný dom. No. Bol to pekný dom. Aj bolo. Portovať som ma nemusel. Už si ho zabil? On mňa zabíja Pavol, to ma asi zabije. Mať, ja mám jedno srdiečko, som mŕtvý. Dám to Príjmi to. Dobre. Ja si tu po moje krásne vecičky, ktoré ďalších byť celkom pribúdajú. Tu kde sme? Ale tam nie sú tie tvoje krásne vecičky. Tu? Také neboli, že ja som ich našiel. Jakub? No. Vidíš ten veľký strom? Kde sa pozerám? Nie, počkaj, hore sa poďme na okno. No. Vidíš ho? Počkaj. Ešte nie.
Hej. No a nejdeme tam? OK, poď. Ugie. O tom našli džunglu. Ja na Creeper nejdem. Proste sa tam dostať dáko. Ja mám bloky. Co chceš ako urobiť? Som ťa využil. Prečo? Lebo sa mi nechcel ísť hore. Aj ty mňa podopár, nechcel ísť hore. Dobre. Ale asi sa bojím, že mi bloky nevydajú. Ja urobím, Dušan, na tom strome ideme aj bývať. Čo ja viem, možno. A tak to rob. To je na tom, ktorá som teraz zničil? Nie, myslím tento. Tam, kde si teraz ty? Nie, tam vidíš? Nie, nevidím toto. Beloďák, príjmi to. Dobre. Ten strom. A tam ten veľký? Malé úpravy a bude akorát. Aha. A za ty nebudú úplne maličké. Čo? Nebudú úplne maličké a nebudú ani veľké. A budeme na ňom bývať, na strome. A keď tam dokážeme bývať všade. Mne sa vždycky páčilo bývať na strome. Ja som už pri dom. A tu ak je aj dom? Hej? Nie na strome. Zaujímavý dom. Ty si v tom dome? Ale je ich sem viac. Sorry. Išiel som po sliepke, sorry. A sú sem... Toto je krajší dom. Ale ja aj sem už som bol. Tam nepoďme, tam som bol. Tak, ideme bývať, na tom nejdeme bývať. Na tomto by som býval. Ja ho idem. Vieš, doopravovať. Jo. A nebývali by sme na tomto strome? Ukáž, kde si? Toto by bol podľa pekný. No, veď tam hore úplne. Ale nie úplne hore. Prečo? Tulák. Poď sa na mňa. Počkaj. Máme celkom dobrý výhľad. Idem si naťažiť. Drevo aspoň. Chápeš, ne? Ja. No už ale tu to máme dobre, tu ideme bývať. Prečo? No toto mi páči. Ale, a čo, keď sa mne nepáči? Ja idem bývať tulák. Ty sa tiež tam bývaj. Divne. Ono to prší. Tak. No a kde si? Ty si kde? Daj to pak, chceš. Aha, už ja vidím. Chod na kraj. Dobre. Blup. Blup. Ešte mám 5 dreva. Bude toto pekný dom, či? Aha. A ak nebudeme dosť... Kde bude čo? To je to, čo si spravil. Tak. Ale tak pôjdeme rozťažiť potom tento dom, čo je vedľa, dobre? Budeme čo? Rozťažíme ho.
Hej, vyťažíme celý. Som mŕtvy. Sebral Vigu a nezlobil som. Ja, to je tá časť, čo volil za prezidenta. Hej. To je ústna časť. Ja už som videl skoro všetky. No ja. Ja neviem, akú časť som nevidel. Ja som viem, ako som nevidel. Akú? Tu už čo Mark bola závislá na pokry. Ja to som videl, ja. Tu ja nie. Ja som nevidel takú časť, kde tie stromy rozprávali, vieš. Čo? Ja som nevidel asi tú časť, kde tie stromy rozprávali na konci, alebo na začiatku, teraz neviem. Tako divná. Ja, ty myslíš tu, že čo ten strom mal a znamenie, že dával? Hej. Ja, tak to som videl, ale moc si už na to nepamätám. Tu som aj nevidel. Ja som... To asi jediná časť, ktorú som nevidel. Potom už neviem. To bol Homer na mesačný a on písal, vieš, na strom. Jaj. Ja viem, čo je v tej časti, ale ja som ju ešte nikdy životne nevidel celú. Ešte natáčaš jakú? Hej. Dobre. Mám dať stop? Ešte nie, ale poviem ti kedy, lebo prišla teta na návštevu, dobre? Jo, taky pôjde do tvojej izby. Dobre, ale nechaj, hej? Ešte nechaj. Jo. Tak. Duša, neurobíme to tak ako... Vidíš, ako máme podlahu tu tak? No už idem do toho domu, lebo už sa... Tak to im uložiť sa dome už, pravda? Ha? Setové. Do čierne planky. Duša, No. urobíme to takto, ako šachovnicu, okej? Dobre. Na Nie, budúcom to- let's play bude tento dom dokončený. A tento let's play ukončíme na takých 5 minút. Či? OK. 5 minút. Mám príjazdovú cestu. Tak. Kubo, na... Potem čo si na nete kúknúť.